Kamoši, SOS, vožky útočia. A že nie? Pozrite sa, veď aj mňa z toho osvietilo. Prechádzala som sa po záhrade a nakúkla som na kalinu obyčajnú, na Viburnum opulus roseum. Je to úžasná drevina, ktorej kvety pripomínajú hortenziu stromčekovitú, čiže veľké biele guľovité súkvetia. No a práve v týchto súkvetiach, ktoré sú zatiaľ maličké, ale chystajú sa to rozbaliť, som našla veľké množstvo čiernych vošiek. Ten, kto ma pozná, tak vie, že ja to rada robím ručne, stručne a odstraňujem ich mechanicky. Tentokrát som si pre kameru zobrala aj rukavice, ale inak na to idem naozaj veľmi tvrdo. No už ale ak sú tie vožky v takýchto súkvetiach, ako má napríklad kalina, a sú nedostupné, tak vtedy už volím postrek. To isté sa mi stalo minulý rok aj s bôbom, pretože jeho súkvetia boli veľmi nahusto a vožky boli v každom jednom záhybe. Dokonca im s presunmi pomáhajú aj mravce, pretože s nimi žijú vo veľkej symbióze. Keď už siaham po nejakom postreku, tak sa snažím vybrať ten, ktorý je ekologický. A toto všetko spĺňa Rock Effect New. Jeho vynovená receptúra funguje na široké spektrum škodcov, ale rovnako tak aj na široké spektrum múčnatiek. A aj na tú, ktorá je na egrešoch. Áno, na americkú. Jeho aplikácia je veľmi jednoduchá, postrek si stačí zamiešať. Ja používam zhruba 15 ml do 1 litra vody a pozor, čo je dôležité, do 1 litra vlažnej vody. Keďže ide o prírodný olejový postrek, tak myslíte na to, že ak by ste ho dali do studenej vody, tak tie oleje ešte viac stuhnú a aplikácia je troška náročnejšia. Ale inak to zvládne každý z vás a neškodíte ani vám, ani prírode okolo. Takže ak už vyberáte postreky, tak vždy voľte tie, ktoré sú ekologické a na prírodnej báze. A ešte jedna vec, tá posledná. Určite sledujte prosím vás profil AgroCS, pretože práve tam sa dozviete viac informácií a zhruba v polovici alebo koncom mája tam bude v spolupráci s nami prebiehať jedna veľmi pekná zaujímavá súťaž. Tak nech vám nič neujde.